Krásny večer prajem. Dovoľte mi, aby som sa s vami podelil a spoločne rozobral jeden z našich prípadov, na ktorý sa pýtali mnohí z vás. Jedná sa konkrétne o prípad, kde sme zhotovovali estetické fazety, kde to ošetrenie malo kozmetický účel, určite nie žiaden zdravotný účel, pretože zuby boli zdravé, hygiena bola dostatočná, avšak pacientka mala záujem o estetický zákrok, kozmetický zákrok, čiže vylepšenie jednotlivých nedostatkov zubov, o úpravu proporcií zubov, o zmenu odtieňa zubov a úpravu polových odchýlok zubov. Mnohí z vás sa k tomu prípadu niekedy vyjadrili tak, že na čo tento zákrok bol potrebný, tak opäť opakujem, tento zákrok nebol potrebný zo zdravotného hľadiska. Jedná sa o oblasť kozmetického zubného lekárstva, kedy v týchto prípadoch zlepšujeme estetiku zubov, takisto ako napríklad máme alebo poznáme chirurgiu úrazovú alebo nejakú rekonštrukčnú a takisto poznáme chirurgiu plastickú, tak poznáme zubné lekárstvo terapeutické a zubné lekárstvo kozmetické. Takže toto bol konkrétne ten prípad, kedy tá premena bola založená na požiadavke zlepšiť zuby kozmeticky. Takže poďme už k samotnému prípadu. Takto vyzeral pôvodný stav zubov. Čo si môžeme všimnúť, je to, že zuby z diaľky vyzerajú dokonalo, avšak pri detálnejšom pohľade a pri pohľade pacientky jej samej na vlastné zuby ona videla nedostatky, ktoré by chcela zlepšiť a obrátila sa vlastne na nás, aby sme jej s týmto prípadom pomohli. Takže ak sa pozrieme na túto počiatočnú fotografiu, tak tu vidíme, že prakticky vzdialenosť tejto dvojky od dolnej pery je o niečo iná ako na tejto strane. Takisto máme tu prítomnú pravú dvojku, ktorá je zatlačená dozadu proti tejto pravej jednotke. Táto trojka je naopak vytlačená dopredu a mierne zrotovaná. A prejdeme k dolným zubom. Takže dolné zuboradie vyzeralo asi takto. Myslím, že je zjavné, aký nedostatok je na dolnom zuboradí, keďže pacientka už nechcela podstúpiť liečbu strojčekom, tak konzultovali sme prakticky to, či bude možné tieto dolné zuby vyrovnať fazetami. Pričom navrhli sme, že áno, budeme schopní urobiť toto vyrovnanie, takže túto záležitosť sme mali odkonzultovanú. Čo sa týka horného zuboradia, tak tam prioritným cieľom bolo predĺženie niektorých skupín zubov, úprava proporcií a tvarov a výrazná zmena odtieňa, nakoľko sme vyberali najsvetlejší bielený odtieň. Po obrúsení zubov nám technik v rozsahu horného zboradia navrhol dizajnový vlastne náčrt alebo návrh toho tvaru a proporcií, ktorý sme konzultovali. Tuto vidíme, že už na tomto návrhu sú zuby poupravované, sú o niečo dlhšie, sú upravené predné línie zubov do jednej roviny a prakticky splnili sme určité počiatočné požiadavky, čo by sme chceli vylepšiť.
poďme k preparácii zubov. Tá preparácia zubov je často diskutovaným aspektom a množstvo tej preparácie, ako sme už viackrát spomínali, je závislé od toho, čo chceme dosiahnuť. Minimálna hrúbka fazety, ktorá je zhotoviteľná, je 0,4 mm. Ak sa jedná o zub, ktorý budeme istým spôsobom zväčšovať alebo pridávať na neho objem, tak tam nie je potrebné takmer žiadne brúsenie. Ak sa jedná o zub, ktorý budeme zmenšovať alebo budeme ho skracovať, respektíve upravovať jeho objem v zmysle redukcie, tak tam musíme ubrať tak, aby bolo možné, respektíve bol tam priestor na tú fazetu, ktorá bude mať 0,4 mm. Takže tuto, ako vidíme na tejto fotografii, som vám dal do porovnania. Ľavá strana je pred obrúsením, pravá strana je po obrúsení. Tie fotky sú trošku odtieňovo nesúladné, nakoľko fotku po obrúsení som mal len spoločne s tvárou, kde sme s technikom hodnotili líniu úsmevu a rovinu vzhľadom na oči, proporcie línie tváre a mäkkých tkaní. Takže ale pre porovnanie, pre názornosť nám to určite stačí. Tak tu vidíme, že prakticky dvojka je identická, trojka po preparácii akurát je vyhladená, štvorka je identická, tá jednotka, tuto vidíme, akurát je preparačná línia a je zahladená, je zaciaraná, takže toľko k preparácii, ktorá bola, ako vidíme, minimálne invazívna a brúsili sme zo zubov najmenej, čo bolo nutné na to, aby sme mohli túto premenu realizovať a zhotoviť tieto fazety. Po zhotovení faziet nám ich obvykle technik pošle k nám na kliniku a my si pripravíme ešte povrch jednotlivých faziet a tuto vidíme fotografiu, kde máme fazety horného zuboradia rozložené už na podložke a pred prípravou povrchu takto som vám to chcel ukázať, aby ste mali predstavu, ako tieto fazety vyzerajú. Pozrieme si aj detail, tak tu vidíte, že prakticky aká je hĺbka tej fazety, že keď to položíme na tú čiernu podložku, tak to nám normálne ako keby preráža všade tá čierna farba, kde sa to dotýka tej podložky, takže skutočne tenučká škrupinka, ktorá po príprave povrchu fazety, potom po príprave povrchu zuba sa špeciálnym postupom zlieva s povrchom zuba, teda s povrchom skloviny a dochádza k tzv. Zliatému spojeniu, ktoré nie je možné normálnym mechanickým tlakom, ktorý sa vyskytuje pri žúvaní, nejakým spôsobom od seba oddeliť alebo nejak odpojiť. Ak by sme chceli fazetu dávať dole, je to záležitosť dosť pracná a nedá sa nejako odštiepiť ani odlomiť z toho zuba, ale musí sa pracne odbrúsiť vlastne v celej svojej hrúbke až do podkladu do toho vlastného zuba. Takže dochádza k spojeniu pevnému, ktoré drží prakticky bez obmedzení a tá fazeta sa stáva integrálnou súčasťou vášho vlastného zuba. Tuto je ešte ďalší pohľad na fazety prichystané na podložke a tuto už vidíme fazety horného zuboradia nafixované na zuboch, pričom jedná sa o fotografiu zhotovenú tesne po nasadení, ale už môžeme
čiastočne hodnotiť to, že čo sa nám podarilo dosiahnuť. Podarilo sa nám dosiahnuť vyrovnanie zubov, podarilo sa nám dosiahnuť predĺženie jednotlivých skupín zubov a podarilo sa nám dosiahnuť výraznejšiu zmenu odtieňa všetkých zubov horného zuboradia. Tuto vidíme fotku v úsmeve, už aj s nalepeným dolným zuboradím. Pozrieme si o chvíľku ešte bližší detail, ale vidíme, že prakticky tá vzdialenosť, ktorú sme si ukazovali na začiatku medzi dvojkami a dolnou perou, sa nám zmenšila, čo sme aj chceli, pretože sme chceli úsmev viac vyplniť zubami. Takisto sme upravili líniu úsmevu, aby kopírovala mäkké tkanivá a predĺžili sme zuby a zmenili sme aj ich odtieň. Takisto sme vyrovnali aj dolné zuby, to si hneď ukážeme. Takže takto vyzerá porovnanie, čo sa nám podarilo dosiahnuť medzi stavom pred a po zotovení faziet. Vidíme, že aj tie dolné zuby sme dokázali dostať do tzv. Nerušivého postavenia alebo do línie, ktorá nijak neprekáža vo funkcii v čistení zubov, lebo tá pôvodná poloha v počiatočnom stave dosť obmedzovala aj čistenie zubov a zvyšovala tvorbu zubného kameňa. A takisto po tej estetickej stránke vlastne aj to dolné zuboradie je momentálne v harmónii. Tu keď sa vlastne pozrieme na ten výsledný stav, tak vyzerá to takto. Je to už, ako sme spomínali, v tom najsvetlejšom bielenom odtieni. Je to celá práca pozostávajúca výhradne z faziet a zotovovali sme tu 10 horných a 10 dolných celokeramických minimálne invazívnych faziet v rámci tohto kozmetického zákroku. A tuto vidíme prakticky stav, ako vyzerá premena úsmevu aj s tvárou pacientky. Takže takýto efekt prakticky sme boli schopní dosiahnuť a boli sme schopní dosiahnuť spokojnosť ako našu, tak aj spokojnosť na strane pacientky.